rozpráva. Ale to len preto, že vy občas nepoviete ani slovo. Lebo nemáme o čom. Alebo lebo nechcete o tom hovoriť. O čom? Tak je pravda, že sa mi nechce vešať vám na nos moje milostné úlety. Ale ja nehovorím o tom. Tak okrem toho nemám problém sa s vami baviť o hocičom. Ani ja som ako otvorená kniha. Ale nie, pokiaľ ide o okolnosti. Aké okolnosti? Tie okolnosti. Jaj, tie okolnosti. Ako bolo v škole? Dobre. Máš úlohy? Ani nie. Ako to? Kvôli okolnostiam. Čiže? Ozaj, keď sme pri Samkovej škole, nevolali ti dnes odtiaľ? Nie, prečo? Volala mi riaditeľka, ale nemohla som ju zodvihnúť, tak mi nechala veľmi divný odkaz. A keď som jej volala naspäť, tak už nedvíhala. A že to bol za odkaz? Že mi praje skoré uzdravenie. Samo nevieš, čo to má znamenať? Netuším. Samo? Čo si spravil? Tak nič, som si zabudol úlohu z matiky, no. A čo to má spoločné so zdravím tvojej matky? No to, že som mal dostať 5. Pokračuj. No, povedal som im, že si v nemocnici, pretože si veľmi chorá. No a kvôli takýmto ťažkým okolnostiam som logicky myslel na iné veci, ako len na úlohy. Okolnosti? No, tak ale to nebolo tak, že by som si tú úlohu nespravil, no. Ja som si len zabudol doma, no. Aj tak si nemal klamať o takejto veci. Samo, ty si uvedomuješ, do akej situácie nás týmto staviaš? Tak ale nespravil som zase nič také hrozné. Tvoja riaditeľka mi zavolala a roztraseným hlasom mi popriala skoré uzdravenie. A povedala mi, že tiež v rodine práve prežívajú ťažké ochorenie. To podľa teba nie je nič hrozné? A nielen, že si klamal svojej učiteľke, ale z nás si spravil tvojich spoluvinníkov. Tak dobre, už to nespravím. No nie, že to nespravíš, zajtra to v škole pekne všetkým vysvetlíš. Čo? Veď dostanem 2 zo správania, to chcete? Aspoň sa poučíš. To mám vrátiť aj tú kyticu? Akú kyticu? No tú, čo poslala škola. Samo!